Ona našla. Mám ťa, ona. Rád ma máš? On. Rád ťa mám, ona. Ak ma nemáš? On. Máš ty mňa? Ona teba? Máme sa. Ona, ale sa nemáme. Ale sa máme čo? Ona. Neviem. On. Neviem. On. Neviem. Čo nevieš? No či sa máme. Podľa mňa hej. Podľa mňa hej. Čo hej? Že sa máme, keď sa nemáme. A odčo sa nemáme, aj keď sa máme. Odčo sa nemáme, keď sa máme. To je život. To je vzťah. Zvláštne. Zvláštne. Život je zvláštny. Vzťahy sú zvláštne. Čo sa teda nemáme mať? Čo iné sa teda máme? Ľúbiť. Máš ma? Mám ťa, ona. Rád ma máš? On rád ťa mám, ona. Ak ma nemáš? Máš ty mňa? Máš ty mňa? Mám ja teba? Mám ja teba? Máme sa? Ona sa, my sa nemáme? Ale sa máme, čo? One, nevieš? Ona, neviem. Čo nevieš? On. No či sa máme? Podľa mňa hej! Podľa mňa hej! Čo hej? Že sa máme, aj keď sa nemáme? A odčo sa nemáme, aj keď sa máme? Odčo sa nemáme, aj keď sa máme? To je život, to je vzťah. Zvláštne. Zvláštne. Život je zvláštny. Vzťahy sú zvláštne. A čo sa teda máme mať? Čo iné sa teda máme? Ľúbiť. Podľa mňa hej, počo hej, že sa máme, aj keď sa nemáme. A občas sa nemáme, aj keď sa máme. To je život, to je vzťah, zvláštne. Život je zvláštny, život je zvláštny. Vzťahy sú zvláštne. A čo sa teda nemáme mať? Čo iné sa teda máme? Ľúbiť. Ľúbiť.